prvého vystúpenia Slovenska na majstrovstve sveta do 18 rokov už zostávam možno nejaké 3,5 hodiny. A ešte keď jednou otázku sa tak zastavím, ja už možno cítiť vrcholiace napätie pred tým prvým zápasom. A v podstate myslím si, že ešte nie. Ešte si ani chlapci možno ani my neuvedome, čo nás čaká. V podstate zatiaľ je to v takom kľudovom režime. Zrušili ste ranné rozkorčulovanie. Môžete vlastne vysvetliť, prečo ste zvolili tento variant a vlastne či ste ho aj nahradili? My sme mali dosť náročné tréningy alebo dni predtým a teraz také nešťastné látky sme mali rozkorčovanie v zlom čase plus cesta hore-dole, každá jedna trvá okolo 40 minút, tak sme sa rozhodli, že dnes zrušíme rozkorčovanie, nahradili sme to prechádzkou a sme pripravení na to ísť odohrať zápas. Koho postavíte v zápase do brany? Rozhodli sme sa pre Hlavaja a kryť chrbát mu bude Vyletelka.